Musí byť podľa teba človek egoista, keď ide do takéto funkcie, do takéto kandidatúry? No, ja si myslím, že to práve je opačné. Ja som presvedčený, že vedenie takého inštitútu, ako je Slovenský hokejový zväz, je tímová práca a samozrejme, že také ľudské hodnoty, ktoré sú skôr postavené na spolupráci skôr než na egoizme. Celkom isto sú oveľa výhodnejšie v rámci nejakého prihľadania na úspech. Ale predsa mám povedať si, že ja budem tou tvárou, ja to budem reprezentovať, ja budem zodpovedný. Človek asi potrebuje nejaké sebavedomie. Sebavedomie áno, a sebavedomie celkom isto áno a je dôležité, aby to sebavedomie naozaj bolo postavené na reálnych faktoch a ja som sa vždy som sa snažil pri svojej práci, ktorú som robil, naozaj najskôr si robiť svedomie tú domácu úlohu, ako ja tomu hovorím, a prípravu a potom ten človek naozaj to sebavedomie môže získať a to sebavedomie je hlavne veľmi dôležité aj v rámci kontaktu so svojimi spolupracovníkmi. Samozrejme, ak oni cítia od svojho lídra, že presne vie, čo robí a nepochybuje, tak v tomto smere aj oni veria prakticky tej ceste aj tomu cieľu oveľa viacej a tie výsledky sa dostavia oveľa rýchlejšie. Samozrejme, sebavedomie je dôležité.